Servus, takže čaute borci. Mám tu veľkú rozbalovačku, nazbieral som poštu za nejaké 2-3 mesiace a mali by tu byť futbalové karty, konkrétne Lamine Yamal, Pokémon karty a hokejové karty. Toto celé video, ktoré natočím, lebo tu mám mix, tak rozdelím do 3 videí. Takže poďme sa vrhnúť na to. Takže pozrieme sa na to, čo je tu. Tu očakávam asi gradované PSA karty Lamine Yamal. Áno, sú tu dve. Takže toto je prvá. Tops Now Euro, kde sa Španielsku mimoriadne zadarilo. Lamine Yamal, najmladší hráč, ktorý vyhral vo finále. Je to 10 teda, to som šťastný prešťastný. A druhá karta je takisto Tops Now z Eura. Tentokrát je to aj s trofejou za najmladšieho hráča turnaje. PSA 10 takisto. Takže toto beriem ako investíciu do budúcna, lebo myslím, že toto je extrémne veľký talent a určite z neho niečo bude, ak sa nejak nepokází s nejakými aférami drogovými, alebo že by mal nejaké zranenie a potom už nemal tú formu, lebo tento hráč, jak hrá, to je radosť sa na to pozerať. Hovorí sa, že to je proste niečo jak nový Messi. Karty takto vyzerajú zozadu, takže za toto som mega šťastný. Cenu môžete vidieť vo videu. A pokračujeme ďalej. Tu aj vidím, že tu má byť 4x ruky karta. Toto mi došlo z Anglicka. Tá predchádzajúca objednávka by mala byť, myslím, z Francúzska. Dúfam, že sa nič nepoškodí, to by som veľmi nerad. Všetko. Tak poďme na to. Merlinka, rukička. Takáto holo pekne, shiny. Ďalšia. Toto je Superstars. Trošku tu mám biele, tak toto na gradovanie určite nepôjde. A toto je žltá variácia. Tiež ruky karta. Match Winner Lamine Yamal, rukička. Tiež krásna leskla. A toto je baseka Lamine Yamal Superstars. Takže takto nejak to vyzerá. Môžeme si zozadu pozrieť. Futbalové karty nejak nemajú vzadu štatistiky. Nejak tie hokejové. A karty teda v top stave určite nie sú, ako sa na to tak pozerám. A čo som videl aj na internete, tieto Superstars, že sú dosť také rožky majú biele, vidím, že tu vzadu už, iba jak som to zbežne pozrel, že tu je biele, takže na toto na gradovanie určite nie. Ale beriem to ako investíciu a som si istý, že toto na cene určite nadobudne. Niektoré vyzerajú dosť dobre, napríklad táto. No, roh má taký slabší. No keďže ľudia to predávali na eBay, tak určite top stav to nemá, pokiaľ som nekupoval také tie predražené. Ďalej tu môžeme vidieť, že tu je Lamine Yamal, dokonca Purple limitka 299. Toto je jediná limitka, ktorá sa mi podarila uchmatnúť. Inak tieto karty, keď sú v limite, tak sú fakt hodne drahé. Tak toto je fialová limitka za 299. Vzadu to máme po španielsky dokonca. Všetko je to tops. Vyťahnem to aj von, nech vidím, že aký to má stav. No stav nie je top, tu je nejaká biela bodka, toho už sa asi nezbavím.
Rohy vyzerajú celkom solidne. A tu je whitening hore. Toto sa stáva, keď kupujete karty v noci cez telefón so zníženým jasom. Takže potom nevidíte takéto veci. Ale inak táto karta bola taká lacná, že na to, že je to rukička v limite, celkom dosť lacná bola. Ďalšia karta precízne zabalená. Poď von! To sa bojím, že tomu sa niečo stane. Na toto musím trošku opatrnejšie. Keď kúpim hokejové karty alebo Pokémon, tak sú vždy rovnako zabalené. Tieto futbalové to sú úplne zabalené hociak. To je úplne vidieť, že tí ľudia asi nemajú s kartami až také mega skúsenosti. Toto, aké je zabalené, no nemuselo by byť až tak. Takže tu máme rukičku a miniamal. Táto nebola úplne lacná na to, že je to bejska, ale verím tomu, že čoskoro nebudú k dostaniu ani tie. Ale stav veľmi pekný, vyzerá fakt, že tip top. Okay. Next package. Ďalšia vec, čo je nenormálne zabalená. Poďme na to. A toto bola taká trošku drahšia Jamalová karta. Na túto si spomínam. Na to som váhal, že či kúpim, ale naozaj sa mi páčila. Takáto priesvitná, naozaj zaujímavá, ale strašne tmavá. Topps Crystal. Vyberieme si ju von. Je to aj die cut. Ale nie je to dobrý diecast, tu je niečo čierne a vyzerá, že to nejde dole. Je to ruky kartička, je to zaujímavé, také neobyčajné. Určite aj táto vychádza v limitoch. Čo si myslíte o tejto karte? Dobrá? Tu na toto ma štve. Skúsim nejak sa na to pozrieť, že či sa s tým dá niečo robiť. Ale zdá sa, že ani nie. Aj tu hore na to loptu je niečo. Trošku v detaile. Aj ten die-cut není úplne perfektne urobený. Toto na gradovanie by nebola vhodná karta rozhodne. Ale keď to dám do one touch holderu, možno, že dobre bude vyzerať. Next pack. Inak skoro za všetky karty, ktoré mi prišli, toto je zaujímavé, ktoré mi prišli, som ešte priplácal na pošte 3 € clo. Fakt, že sa to sprísnilo, takže celkovo tie karty sa dosť predražili. Tu nám mám tiež nejaký odkaz. A tento chce pozitívny feedback. A tu by mali byť, no pozitívny feedback za to, že natlačil 4 karty do jedného sleevu takto, tak to na pozitívny feedback moc nie je. Myslím, že by tu mali byť 4. No tak sú 3. To si ešte skontrolujem, ale majú byť asi 3, no. Takže Lamine Yamal. Tieto sú negradované, mám ich teda aj gradované, ale najprv som kúpil tieto. Ale potom nakoniec som sa ešte zlomil aj na tie PSA 10. Ale fakt tieto karty sú pekné, podarené. Španielsko tu malo dobrý úspech. Takže je dosť možné, že z tohoto borca niečo bude a z tých kariet bude aj nejaký profit. Yamala som kúpil čisto iba preto.
Mám hokejovú zbierku, kde zbieram karty pre seba, aj nejakých Pokémonov, Naruto karty, hocičo. Ale tento Yamal to je čisto iba investícia. Tak tu máme niečo z Rakúska. Konečne obyčajná obálka, ktorá sa dá normálne rýchlo otvoriť. Lebo tuto je chránené dosť. A tu máme Wonder Kids Lamine Yamal. Rukička. Tá má hodnotu teraz tiež nejakých tých 10 eur cca. Cena vo videu. Toto je zalepené páskou. No nebudem to otvárať teraz. Ale vyzerá to, že stav je naozaj pekný. Pre viac videí nezabudnite buchnúť ešte aj odber, like. Žiadne peniaze po nikom nechcem, stačí iba takáto podpora, že sa na videa pozeráte a páčia sa vám. Čaute.